Prezident Peter Pellegrini dnes navštívi rezort obrany o stave našej armády aj o príchode nových stíhačiek sa porozprávame s generálom vo výslužbe Pavlom Mackom. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem, ďakujem. Pán Macko, vráťme sa ešte k tým udalostiam. Z pondelka večer na Slovensko prileteli prvé dve stíhačky F-16. Ich dodanie meškalo. Ako ale posilnili už teraz práve tieto dve stíhačky naše ozbrojené sily? Tak tieto dve stíhačky znamenajú začiatok budovania spôsobilosti, ktorá nám niekoľko rokov chýbala v ozbrojených silách, a to je spôsobilosť stíhacieho letectva. Slovenská republika od svojho vzniku mala aj stíhacie letectvo, ktoré zdedila ešte z čias bývalej federácie, ale to postupne odumieralo, bolo postavené na bývalej sovietskej technike. Najprv sme vyradili lietadlá SU-22, SU-25, ktoré boli stíhacie bombardéry. Postupne nám aj odchádzali MiG-29, ktoré sme získali čiastočne delením federácie a čiastočne z deblokácie ruského dlhu. Takže tieto dve stíhačky samotné ešte neznamenajú úplnú zásadnú zmenu, ale je to začiatok tej veľkej kvalitatívnej zmeny, pretože ozbrojené sily týmto získajú spôsobilosť nielen patrolovať vlastný vzdušný priestor, ale aj schopnosť priamej leteckej podpory pozemných síl a ďalšie spôsobilosti, ktoré tieto stíhačky prinášajú. My sa teraz naživo pozrieme priamo na ministerstvo obrany. Mali by sme vidieť ilustračné zábery priamo z miesta. Prezident by mal o malú chvíľu prichádzať. Možno na úvod, kým začnú fanfári, čo vlastne môžeme teraz vidieť, pán Macko? Viete to nejakým spôsobom opísať? Teraz prichádza čestná stráža jednotky, ktoré nastúpia a budú vlastne čakať pána prezidenta. Potom príde pán prezident, bude mu podané hlásenie, vykoná prehliadku čestnej stráže, pozdraví vojakov, zoznámi sa s delegáciou ministerstva obrany a vlastne potom bude nasledovať oficiálny program. Ja som teraz dostala echo, že teda fanfári už boli, takže teraz by mal prísť zrejme. Toto už tam je pán prezident, áno, pán prezident tam už je, čiže on teraz vlastne sa pozerá na tú slávnostnú prehliadku. Je to len nejaké gesto ako prezidenta? Je to štandardný protokolárny postup. To znamená, prezident Slovenskej republiky vykonal v tomto prípade už prehliadku nastúpených vojsk, pozdravil štátnu zástavu, pozdravil vojska a vlastne teraz je záverečná časť toho ceremoniálu, kedy vlastne tá čestná stráž vykonáva slávnostný pochod. Je to štandardný protokol pre všetky hlavy štátu, to znamená aj zahraničný, keď nás navštívia, je to štandardný protokol aj pre vysoké návštevy na pôde ministerstva obrany. Kým sa diváci budú pozerať na to, ako to teda vyzerá na ministerstve obrany, my môžeme pokračovať v rozhovore. Vy ste spomínali, že sme sa postupne zbavovali lietadiel, stíhačiek a podobne. Naposledy sme poslali MIGy na Ukrajinu. Aký je rozdiel medzi F-16 a MIGmi 29? Čo možno F-16 dokáže, čo MIGy nedokázali? Bavíme sa o úplne inej kategórie. Stíhačky MIG-29 nás slúžili niekoľko desaťročí. Boli to stíhačky, ale nižšej generácie. To znamená, tomu zodpovedalo aj ich palubné vybavenie, aj schopnosť tých zbraňových systémov, ktoré tieto stíhačky mali. Neboli to zlé stroje, slúžili nám pomerne dobre, ale samozrejme doba pokročila. Momentálne vo svete už máme stíhačky 5. generácie, ktoré sú zároveň aj v stealth technológii, to znamená neviditeľné. V prípade Spojených štátov je to F-35 alebo Raptor. Stíhačka F-16, ktorú my dostávame, Block 70, je najmodernejšia verzia stíhačiek 4. generácie vo všeobecnosti na svete. De facto je to niečo ako 4,5. generácia, prechodová generácia. Ona má úplne iné radary, úplne iné systémy velenia, riadenia, komunikačné systémy. Na palube má okrem toho aj infračervené skenery, to znamená, dokáže si zriadiť dokonalý situačný prehľad okolo seba táto stíhačka do vzdialenosti 400 km. Zároveň ale dokáže aj tieto dáta spracovávať priamo na palube alebo odovzdávať centrám velenia, riadenia na zemi a naopak integrovať dáta od iných strojov, od systémov, napríklad ako AVAX a podobne. To znamená, je to už stíhačka, ktorá je spôsobila ísť do tzv. Zosieťovaného boiska.
ktoré je plne integrované, a to aj na zemi, aj vo vzduchu. Toto naše stíhačky MiG-29 nevedeli. Ten radar je veľmi dôležitý, pretože to je úplne takéto srdce tej stíhačky. Dnes to nie je o tom, že ako rýchlo stíhačka letí, aké má manévrové schopnosti, ale ako ďaleko dovidí a aké vlastne má tie palubné systémy, ktoré umožňujú ničiť tie ciele protivníka skôr než je sama zaregistrovaná. Hovoríte, že máme najlepšie typy F-16 v Európe. Napriek tomu ste spomenuli, že už sú aj novšie generácie stíhačiek, lepšie, možno novšie modely. Napriek tomu, ako hodnotíte tento nákup F-16? Je toto najlepšie, čo Slovensko mohlo spraviť? Momentálne je toto najlepšie, čo sme mohli urobiť, lebo ak sa bavíme o stíhačkách 5. generácie, tak sa bavíme opäť o inej lige tých strojov, ktoré majú opäť iné vlastnosti, sú ale aj mimoriadne nákladovo náročné. Slovensko nemá ambíciu na nejaké hĺbkové údery v masívneho rozsahu leteckými silami. Priorita pre naše ozbrojené sily sú stále pozemné sily, ale potrebujeme chrániť naše nebo, potrebujeme ho chrániť v stave bezpečnosti, ale potrebujeme byť aj dostatočne spôsobili sa integrovať do spoločného boja alebo obrany nášho vzdušného priestoru v prípade vojnového ohrozenia. Ešte tento rok by mali prísť ďalšie stíhačky a komplet všetkých 14 by sme mali mať v roku 2025. Minister obrany vyhlásil, že keď budeme mať všetky stíhačky F-16 na našom území, tak si už budeme sami vedieť chrániť náš vzdušný priestor. Je to teda tak? Už nám nebude nič chýbať? Takto, v stave bezpečnosti my si štandardne sme povinní si chrániť svoj vzdušný priestor sami, alebo sme potom ako krajiny v prípade Pobaltia, že ešte nemajú tú spôsobilosť a musia im pomáhať spojenci. Sme súčasťou spoločného integrovaného vzdušného priestoru. To znamená, aj našim vzdušným silám velia v tomto okamžiku, v prípade zásahu, pri pohotovostnom zásahu v zlete, už nám velia nadnárodné veliteľstva, je to KAOK, alebo teda spoločné veliteľstvo, alebo Centrum vzdušných operácií v Nemecku, ktoré vlastne vydáva povel aj našim pilotom, lebo máme celkový prehľad situačný. To znamená, po získaní týchto stíhačiek budeme schopní v plnom rozsahu si zabezpečiť tú ochranu vzdušného priestoru v stave bezpečnosti, to znamená sprevádzanie, identifikácia lietadiel, ktoré sa nehlásia, ktoré sa odkloní od letu, prípadne ochrana proti možnému teroristickému zneužitiu civilného leteckého prostriedku. Tieto úlohy všetky dokážeme plniť. Dokážeme zároveň ale cvičiť aj naše vojska, lebo tieto lietadla sú multifunkčné. Majú aj spôsobilosť vzdušno-pozemného boja, to znamená vedia podporovať pozemné sily údermi zo vzduchu. Toto sme nemali túto spôsobilosť, alebo len veľmi omezenú aj v prípade MiG-29. Toto si dokážeme teraz zabezpečiť a precvičiť. Pokiaľ by išlo o veľké vojnové ohrozenie, tak ani 14 stíhačiek, ktoré budeme mať, samozrejme nie je dostatočné. Len v Európe napríklad tých stíhačiek F-16 okolo 700, celkovo v Európe je okolo 2000 bojových strojov. To znamená, tam by sme sa plne integrovali, ale to, že tieto stíhačky budeme mať, nám umožňuje sa plnohodnotne zapojiť aj do ochrany vlastného vzdušného priestoru, aj v prípade vojnovej hrozby. A v prípade vojnovej hrozby samozrejme sme v NATO, čiže máme aj svojich partnerov. Presne o to ide, že my sme, ale ide o to, aby sme boli dobrým spoluhráčom. To znamená, že sme schopní sa plne integrovať s nimi a vytvoriť spoločné zoskupenie, ktoré by chránilo celý náš vzdušný priestor aj tie prilahlé krajiny. Ako sa mení koncept nastavenie našej armády príchodom F-16? Viem, že piloti budú mladší, kým MIGy vlastne spravovali alebo jazdili na nich, lietali na nich piloti vo veku približne 40 rokov. Teraz sa to mení, na F-16-kách budú lietať možno 25-roční piloti. Čiže aj toto nejakým spôsobom akože zasiahne do našej armády? Omladzuje sa tá armáda týmto? Je to potrebné. Koniec koncov náš najväčší problém so stíhacím letectvom bol aj ten, že ku koncu životnosti MiG-29 už sme necvičili nových pilotov, ale mali sme aj takú koncepciu oproti minulosti, že vlastne až po skončení vysokej školy sme brali pilotov. To sa už v predchádzajúcich rokoch začalo meniť, že už teraz vlastne uzatvárame kontrakty s civilnými študentami a vlastne počas štúdie na civilnej škole už sa pripravujú na svoju kariéru letectva. Je to dané aj fyziológiou. Je to asi najnáročnejšia profesia stíhací pilot. Sú tam mimoriadne extrémne záťaže, sú tam mimoriadne požiadavky na fyzickú zdatnosť, ale aj psychickú odolnosť. A samozrejme, tá krivka výkonnosti, podobne ako u vrcholových športovcov, je posunutá niekde do tých 20-tých, 30-tých rokov. To znamená, my sme mali v tom starom modeli vlastne
takú situáciu, že v 28 rokoch ten pilot len začínal lietať, zatiaľ čo v podstate on už je vo fyzickom veku, kedy by mal byť ten Top Gun, ten naozaj ten špičkový pilot, ktorý si možno do tých 34-35 rokov udrží tú maximálnu výkonnosť. Potom tá jeho výkonnosť je taká stabilná, ale už nedokáže dosiahnuť nič viac a postupne ako keby klesá. Stále to stačí na plnenie tých úloh, ale vlastne strácali sme ten najproduktívnejší letecký vek tých pilotov. Takže preto aj teraz prichádza zmena koncepcie, čo sa týka samotného stíhacieho letectva. Preto sme aj na tieto stroje školili veľmi mladých ľudí, ktorí vlastne ešte len sú pred tým vrcholom tých svojich schopností. Pokiaľ ide o celoozbrojené sily, takisto budeme potrebovať tieto ozbrojené sily omladiť. Tu je ale treba povedať, že či v letectve alebo vo všetkých zložkách armády je dôležité to, že tam sa snúbi tá skúsenosť, to znamená, ľudia sú povyšovaní, majú nejaký kariérny systém a či majú viac skúseností, idú na vyššie pozície s tou dynamikou a energiou tých mladších ľudí. To znamená, je to vždy kombinácia jedného aj druhého, no ale potrebujeme priebežne omladzovať, doplňať. Zmení sa nám možno jedna posledná poznámka, že zmení sa nám aj tá koncepcia, napríklad my sme neboli doteraz schopní plnohodnotne robiť to, čomu sa hovorí vzdušno-pozemný boj. Príchodom týchto stíhačiek sa minimálne začneme na to intenzívnejšie pripravovať, lebo to je ten moderný spôsob vedenia boja s leteckou podporou. Ale nadviažem na to, čo ste spomínali s tým náborom do armády. My dnes vieme, že v armáde nemáme dostatočný počet ľudí. Už tu boli rôzne kampane, aby sa jednoducho ľudia prihlasovali a hlásili do armády. Zatiaľ to nebolo až tak úspešné. Ak mám správne informácie, tak ministerstvo obrany a vláda dnes už tiež pripravujú nejakú koncepciu, ako prilákať mladých ľudí do armády. Čo teda musí štát urobiť, aby toto povolanie bolo opäť atraktívne? Je tu viacero aspektov. Ten prvý je, že musí sa zvýšiť spoločenská váha ozbrojených síl a ozbrojených zborov, lebo tento problém majú aj ďalšie ozbrojené zložky. Skrátka, my sme dnes na voľnom trhu pracovnom, kde sú ďaleko väčšie možnosti pre tých mladých ľudí sa zamestnať v iných sektoroch, v iných oblastiach. Dnes už nemajú ani to geografické obmedzenie. Môžu cestovať po svete, môžu sa zamestnávať aj na medzinárodnej úrovni a tomuto musíte niečím konkurovať. Nie sú to len peniaze, je to aj to, aké prostredie sa v tých ozbrojených silách vytvorí, aby bolo dostatočne atraktívne, aby prilákalo nie ľudí, ktorí si chcú len zarobiť, ale aby prilákalo ľudí, ktorí toto vidia ako svoju misiu, svoje poslanie. Druhá vec je, bude sa musieť zmeniť zásadne vybavenie vo vnútri, to znamená aj infraštruktúra pre tie ozbrojené sily, aby neboli v rozpadnutých kasárňach, kde pomaly majú problém, že nefungujú ani sociálne zariadenia. Skrátka, to prostredie musí byť dostatočne atraktívne, aby tí ľudia chodili do práce rade, aby robili toto povolanie možno aj za menší peniaz. Aj napriek tomu, že sa občanom zdá, že sú preplatení títo ľudia, nie je to pravda. Jednoducho sú ďaleko finančne atraktívnejšie povolania, ale my chceme vojakov, ktorí v tom vidia niečo viac. No a veľký dôraz sa bude musieť venovať aj zálohám. My nie sme schopní udržiavať veľké počty profesionálnej armády a ukazuje sa aj teraz vo vojne na Ukrajine, že stále potrebujete aj masu, potrebujete živú silu, potrebujete tých ľudí nahradiť, najmä pokiaľ by kríza alebo konflikt trvali dlhšie. A v tomto máme asi zrejme najväčšie deficity. Zrušila sa povinná služba, tým pádom nie sú cvičení ľudia do zálohy. A všetky tie modely, ktoré doteraz prichádzali, či už dobrovoľnej vojenskej prípravy alebo aktívnych záloh, sa miňajú účinkom, skrátka nedokážeme generovať dostatočný počet záloh, ktoré by sme vedeli aktivovať v prípade krízy. Aj tie rôzne prieskumy ukazujú, že Slováci nie sú príliš ochotní chrániť svoju krajinu v prípade konfliktu. Prečo je to tak? Je to nejaké zlyhanie štátu, prípadne možno nastavenia tej našej armády? Vy hovoríte o tom, ako treba modernizovať, že jednoducho kasárne máme v hroznom stave. Toto všetko vplýva na to, že jednoducho ľudia nie sú schopní a ochotní ísť chrániť Slovenskú republiku? Opäť je to viacero faktorov. Jedna vec je toto, čo sme už spomínali. Ďalšia vec je všeobecný spoločenský trend. Skrátka, tie možnosti sú iné. A taká tá viazanosť na svoju vlast, takéto vlastenectvo, má menšie alebo menej pevné väzby, ako to malo v minulosti. Ľudia sa voľne pohybujú. Nie každý má tú ochotu a nemáme vlastne koncept povinnej národnej služby, či už civilnej alebo vojenskej, a tým pádom nie sú k tomu aj vychovávaní. A samozrejme určitú mieru tu, alebo do určitej miery tu pôsobí aj ten faktor, že
ľudia sa musia s tým svojím štátom stotožniť. To znamená, musia ho stále vnímať, že to je to najlepšie, čo sa im mohlo stať, že skrátka môžu dobre žiť aj v iných krajinách, ale toto je to prostredie, za ktoré sa oplatí aj bojovať, aj zomrieť, kvôli ktorému ste ochotní chrániť svoje rodiny, svoje deti. To je niečo, čo je dlhodobá záležitosť a my bohužiaľ sme svedkami aj takej erózie hodnôt. Ale nie je to len problém Slovenska, tento problém je širší, ale napriek tomu, keď sa pozriem napríklad na škandinávske krajiny, alebo sa pozriem na niektoré západoeurópske krajiny a nás, tak je tu veľký rozdiel a tu zrejme bude treba dlhodobý proces a začína sa niekde už na školách vo výchove a vzdelávaní. Keď sme už ale spomínali tie financie, tak ako možno hodnotíte prístup jednotlivých vlád k tomu, koľko z HDP sa doteraz do obrany dávalo? My už dnes dávame tie 2%, čo teda vyžaduje aj NATO, alebo odporúča NATO, aby jednoducho krajiny tie 2% dávali, ale nebola to ľahká cesta, aby sme sa k tomuto bodu dostali. Prečo? My sme mali takú fázu, že keď sme vstupovali do NATO, tak sme sa už vtedy zaviazali na 2% HDP. Prebiehala veľká reforma, ktorá spočívala v dvoch fázach. Prvá fáza bola redukcia tých štruktúr, ktoré boli postavené na studenú vojnu a zároveň vybudovanie niečoho nového. A čo sa stalo, bolo, že krátko po vstupe do NATO, ako keby sme si povedali, že už sme splnili ten cieľ a vlastne začali nám výdavky klesať. Ešte za Mečiarových vlád boli výdavky vysoko na 2% HDP, ale štruktúra bola nevyhovujúca. Jednoducho mali sme ešte štruktúry z čias studenej vojny, držali sme veľké množstvo techniky na sklade, na ktorú sme nemali personál a postupne nám odumierala. Veľký zlom nastal vlastne už v roku 2006, kedy začali sa dramaticky znižovať výdavky. To prehlbila potom ešte finančná kríza v 2009-2010, kedy sme vlastne dokonca klesli až pod 1% HDP. A vlastne až po anexii Krymu sa začalo reálne navyšovať, alebo začali sa navyšovať výdavky na obranu, lenže medzi tým nám vznikol aj obrovský investičný dlh. Preto máme rozpadnuté kasárne, preto máme stále techniku, ktorá je staršia ako ja, ktorá je stále vo zbrojných silách, ale už sa pripravujeme a začínajú sa rozbiehať aj modernizačné projekty. Do toho ale prišla dramatická zmena bezpečnostnej situácie v Európe a vo svete, a vlastne dnes už sa otvorene hovorí, že tie 2% HDP už nebudú stačiť ani na tie minimálne ciele, ktoré sme si stanovili na summitoch, či už v Madride alebo vo Vilniuse. A poďme k tým modernizačným projektom, pretože to nie je len o pilotoch a o letke, ale my musíme zabezpečiť aj protivzdušný systém, ktorý dnes nemáme. Takže aké sú tie najdôležitejšie modernizačné projekty, ktoré by mali najbližšie vlády realizovať? Čo Slovensko do armády potrebuje dostať? Skúsim asi v dvoch častiach, že to, čo sa robí a čo by sme mali robiť, robí sa to, že dlhodobo sa snažíme prezbrojiť pozemné sily, minimálne vybudovať jednu tú mechanizovanú brigádu. Takže boli ohlásené obstarávania bojových vozidiel pechoty CV-90 na pásových podvozkoch, bolo ohlásené obstarávanie kolesových obrnených vozidiel na báze Patria, fínskeho vozidla. Vzdušné sily modernizovali čiastočne vrtuľníkové letectvo, keď sme nakúpili stroje UH-60M Black Hawk, ktorých máme, aspoň to minimálne množstvo, ktoré potrebujeme, no a vlastne teraz prichádzajú tieto stíhačky. Reálne sa nikdy poriadne neinvestovalo do našej protivzdušnej obrany. Nie je pravda, že odchodom S-300 sme ju stratili, my sme ju vlastne už strácali. Predtým poprvé S-300 bola jediná, dokázala ochrániť jeden strategický cieľ na území Slovenskej republiky a to len proti lietadlám, lebo nemala nikdy protiraketovú spôsobilosť. Mali sme systémy kratšieho dosahu S-10, tie odišli zo zbrojných síl a zostali nám vlastne 2K-12 Kuby, to sú také tie s tými tromi raketami, ale už pomerne starý systém a prenosné systémy Igla S-3, ktoré sme získali z deblokácie ruského dlhu. Takže toto je úplne kľúčová vec, že naozaj budeme musieť si modernizovať a integrovať našu protivzdušnú obranu. Tá má viacero vrstiev od tej základnej taktickej, kde je to aj protivzdušná ochrana vojsk, až po ochranu strategických objektov štátu. Toto si musíme čiastočne zabezpečiť sami, ale zároveň opäť aj v prípade protiraketovej obrany a také tej strategickej protivzdušnej obrany budeme aj súčasťou aliancie a aj aliancia na svojej úrovni celkovo buduje takýto dážnik alebo takýto
systém protizdušnej, integrovanej protizdušnej obrany. Predošla vláda, keď ešte rezort obrany viedol minister Naď, tiež robila isté projekty a aj po voľbách vlastne nastal konflikt, či Slovensko potrebuje vrtuľníky Viper, alebo by sme mali nakupovať skôr protizdušný systém Patriot, ktorý nám teraz požičiavajú členské štáty, aby chránili náš vzdušný priestor. Tak čo možno vy odporúčate? Máme ísť do bojových vrtuľníkov Viperov, alebo by sa vláda mala sústrediť radšej na tie Patrioty? My sa musíme pozerať na ozbrojené sily ako na nejaký celok, ktorý má viaceré spôsobilosti, ktoré potrebuje, aby sme vôbec dokázali fungovať. Aj samotná protivzdušná obrana má tú leteckú časť, to sú stíhačky F-16, ktoré prichádzajú. Potom do toho prichádza systém zem, vzduch, to sú aj tie rakety. Patrioty nie sú dostupné. To všetci vieme, že momentálne nie sú dostupné, je po nich veľký hlad. Nie je to ani najmodernejší systém, aj keď sú priebežne modernizované. Jednoducho je viacero systémov v tejto kategórii. My potrebujeme takéto systémy. Predchádzajúca úradnícka vláda dokonca schválila aj koncepciu rozvoja protivzdušnej obrany a schválila aj realizáciu prvej fázy. To sa teraz prehodnocuje, ale zrejme nakoniec dospejeme k tomu, ako sa dohodla aj tá vláda. Ale k tým vrtuľníkom. My sme mali v minulosti spôsobilosť aj bojových vrtuľníkov. Mali sme vrtuľníky MI-24, mali sme k tomu dopravné alebo viacúčelové vrtuľníky MI-17. Získali sme Black Hawky, ale boli kúpené bez výzbroje. Ale aj tak oni sú tam. Tá bojová zložka je len doplnková. Oni sú primárne viacúčelové vrtuľníky na prepravu, na rýchle zasadenie napríklad výsadkárov alebo špecialistov alebo komando jednotiek, takých tých menších tímov a aj na čiastočne na podporu týchto vojsk. Ale bojové vrtuľníky by poskytli aj v tej protivzdušnej obrane alebo v leteckej podpore, aby som to viacej špecifikoval, v leteckej podpore pozemných síl vrstvu, ktorá nám chýba. Pretože z týchto stíhačiek je nereálne ísť a bombardovať jednotlivé kusy bojovej techniky na boisku. Toto je presne to, čo dokáže urobiť vrtuľník ako Viper. Je to vlastne taký lietajúci tank, ktorý dokáže ničiť obrnené vozidlá, tanky až na 10 kilometrov. Vie veľmi rýchlo manévrovať v teréne. A to by bola tá vrstva, ktorá by výrazne posilnila celkovo našu obrannú schopnosť a aj účinnosť tých jednotiek na boisku. A potom ešte k tomu nejaký protivzdušný systém. Samozrejme, ten protivzdušný systém my budeme potrebovať krátkeho dosahu, o tých sa hovorí, stredného dosahu by to mohol byť aj ten izraelský systém Barak MX. Ten má výhodu v tom, že je modulárny, že my vieme ho nakonfigurovať aj tak, že kúpime k nemu rakety dlhého dosahu. A na záver teda ešte jedna otázka. Bohužiaľ pre konflikt na Ukrajine sa darí vlastne našim zbrojovkám, čo je možno pre Slovenskú republiku a pre jej príjem aj do štátneho rozpočtu síce pozitívne. Ako to ale vplýva aj na našu armádu? To, ten fakt, že naše zbrojovky sú teraz možno v plnej sile? Tak my potrebujeme celkovo, nielen Slovensko, ale aj Aliancia, prehodnotiť systém tej priemyselnej mobilizácie, systém obranného priemyslu, lebo všetky koncepcie vychádzali z toho, že budeme mať dostatočný varovací čas a že dokážeme rýchlo zareagovať. Ukazuje sa, že to nie je pravda. Takže ono nám to v konečnom dôsledku pomôže, pretože táto vstúpajúca výroba, ktorá je momentálne orientovaná aj na Ukrajinu, v konečnom dôsledku bude slúžiť pre nás, pre posilnenie našej obrany a zaistenie garantovanej dostupnosti aj obranných systémov a munície pre naše ozbrojené sily. Hovorí generál vo výslužbe Pavel Macko. Ďakujeme za váš čas a za rozhovor. Prajem pekný deň. Dovidenia. Ďakujem za pozvanie. Príjemný deň prajem.